párkrát sme došli do situácie, keď porušujeme zákonník práce, lebo nemáme preplatené naše financie. Čo povedať, extrém? Keď je človek odborník, ktorý má 10 rokov praxa, ktorý si musí požičiavať od vlastných detí, lebo ste nedostali výplatu. Čo k tomu viac povedať? A čo obce, ktoré nemajú na úroky, ktoré nedokážu ďalej financovať svoje veci, lebo išli cez masku? Zobudiť sa, sadnúť a robiť. Nielen rozprávať a sľubovať, ale naozaj robiť. Veď máme procesy, veď máme ľudí, odborníkov. Tak jednoducho, keď sú procesy, ktoré sú schválené, len ich urobme tak, ako treba. Tam nie je potrebné žiadne špekulovanie, žiadne plánovanie, žiadne sľuby cez médiá, ktoré sú naozaj falošnými sľubmi. Veď nie je možné, aby sme počuli správy o tom, ako masky idú, ako fungujú, ako sa rozvíja územie a realita je kdesi úplne inde. Realita je celkom iná a ja si myslím, že práve ten rozvoj vidieka môže zaniknúť, alebo môže vzniknúť katastrofa práve kvôli tomu, že ten rozvoj vidieka nefunguje. A zrejme nikto nechce, aby fungoval. A nie je to v nás, je to v tom, že asi systém nechce. A stále počúvame sľuby a klamstvá. Je to hazard s rozvojom územia, s potenciálom, ktorý tam mohol vzniknúť a hazard s ľudským, povedzme si možno aj so životom. S tým, čo sme sa naučili, kde sme sa vypracovali a to, že nevieme, čo bude s nami ďalej. Určite máme konkrétne príklady, projekty, ktoré sú 30-tisícové, ktoré boli pred 3 rokmi podané a ktoré po 14 mesiacoch boli na PPAčke bez povšimnutia, bez registrácie. Takže je to ťažké, nemáme preplatené žiadosti o platbu, nie sú zrealizované projekty, nemáme reálne čerpanie. Ak je v zmluve napísané, že to bude do 5 mesiacov v zmysle európskej legislatívy, potom v čom je problém, ak 14 mesiacov tieto žobky si nikto nevšimne? A to, že PPAčka má slabé kapacity a nedostatočné, to už počujeme 5 rokov. To, že chceme, aby masky fungovali, to počujeme 10 rokov. A stále nič.